Zdá sa, že to medzi nimi poriadne iskrí. Moderátorka talentu Luisa Garajová-Šrámeková bez okolkov priznala, ako to je medzi ňou a Dávidom Granským. Na stage je dokonale upravená, no v zákulisí nosí moderátorka Československo má talent, župan. Župan je povinný kvôli tomu, aby som si nepokrčila môj veľmi pekný vyžehlený kostým, takže až tesne predtým, ako začneme točiť, mám povolené si ho obliecť a odvtedy si už nemôžem sadnúť. Premiéru v moderovaní výpravnej show absolvovala minulý rok. Desiatky hodín strávené na nohách dali Luize zabrať a tak tento raz zvolnila pracovné nasadenie. Tým, že tento rok trošku sme už skúsenejší, tak už aj my vieme, že kedy vypustiť. Naozaj minulý rok to bolo možno také úplne mega únavné, aj preto, že sme vlastne robili strašne veľa vecí, možno až zbytočne. Čo divák nakoniec ani nevidí, ale my sme proste nevedeli, že čo nakoniec sa k divákovi dostane v tom strihu. Takže sme niekedy naozaj stáli na nohách 12 hodín a bali sa aj napiť, ale myslím, že teraz je to už trošku pokojnejšie. Davidovi a Luize to spolu na obrazovke ladí. Aké je to ale medzi nimi naozaj? Musím povedať, že aj minulý rok, napriek tomu, že tuším niekde písali, že sa nemáme radi či čo a že tam boli nejaké problémy, tak ja som o nich naozaj nevedela, Dávid tiež nie, takže neviem, odkiaľ sa tá informácia nabrala, ale tešili sme sa na seba. Nenechajte si uísť novú sériu Československo má talent v premiére už zajtra. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Top Star je na konci, prežite krásny víkend, tešíme sa na vás.